Vitajte pri správach po slovensky, piatok 2. decembra. Európsky komisár pre susedskú politiku a rozšírenie Oliver Varchely je na dvojdňovej návšteve Srbska, kde sa osobitne zhováral s prezidentom našej krajiny Alexandrom Vučičom a premiérkou Annou Brnabičovou a potom nasledovala aj konferencia pre médiá. K stretnutiu prišlo potom, ako premiér dočasných prištinských inštitúcií Albin Kurti vymenoval Nenada Račiča za ministra pre spoločenstva a návrat. Vučič povedal, že situácia so Srbmi na Kosove vrie, lebo ľudia viac nechcú trpieť teror Albina Kurtiho. Pričom Srbi z južnej časti od Ibaru uvažujú, že opustia kosovské inštitúcie a Srbi zo severu Kosova uvažujú, že už nevpustia nikoho na sever. Témami dnešných rozhovorov bola aj spolupráca v oblasti migrácií a v oblasti energetickej bezpečnosti, ako aj reformy očakávané od Srbska v procese európskej integrácie. Predsedníčka vlády Anna Brnabičová hovorila dnes s riaditeľkou pre Európu a Euroáziu americkej agentúry pre medzinárodný rozvoj s Erin Mekiovou, ktorá je prvýkrát na návšteve Srbska, a hovorili o rozvojových prioritách Srbska aj oblastiach, v ktorých spomínaná agentúra spolupracuje s našou krajinou od roku 2001 v rámci rozvojovej pomoci vlády Spojených štátov amerických v Srbsku. Brnabičová hostku oboznámila s prioritami reformného programu vlády Srbska, kým riaditeľka Mekiová zdôraznila záväzok agentúry pokračovať v podpore srbského úsilia pri posilňovaní demokratických inštitúcií a povzbudzovaní hospodárskeho rastu vedeného súkromným sektorom. Hovorili aj o energetickom sektore, o jeho udržateľnosti, stabilite a nezávislosti, o energetickej diverzifikácii, ako aj o ochrane životného prostredia s cieľom zabezpečiť všetky energetické potreby Srbska. Podpredseda vlády a minister financií Siniša Mali povedal, že prvé dôchodky zvýšené o 9% budú dnes na účtoch dôchodcov, ktorí patria do kategórie živnostníci. Dôchodcovia z kategórie vojaci a poľnohospodári dostanú zvýšené dôchodky 6. decembra a všetci ostatní dôchodcovia môžu svoje peniaze na účtoch očakávať 10. decembra. Minister zdôraznil, že životná úroveň občanov je stredobodom pozornosti srbskej vlády a že súčasná hospodárska kríza a všetky výzvy, ktorým čelíme, nesmie ovplyvniť kvalitu života občanov. Zároveň dodal, že od 1. januára sa dôchodky zvýšia o ďalších 12%, takže priemerný dôchodok v roku 2023 bude v porovnaní s rokom 2022 vyšší o 20%. Od 1. januára sa očakáva aj zvýšenie platov vo verejnom sektore o 12,5%. Od dnes na následujúcich 7 dní platia nové ceny paliva. Cena eurodízlu bude 205 dinárov za liter, čo je o 4 dináre lacnejšie, ako to bolo tento týždeň. Benzín BMB 95 stojí po novom 175 dinárov za liter, čo je o 3 dináre lacnejšie než minulá cena. Nové ceny sa určujú vždy v piatok do 15. hodiny a srbská vláda predložila trvanie nariadenia o ohraničení ceny ropných derivátov do 31. decembra. Upozorňujeme šoférov, že počas víkendu príslušníci dopravnej polície budú vykonávať posilnenú kontrolu v doprave, zameranú najmä na kontrolu rýchlosti v zónach prechodov pre chodcov. Vyhlásil to major Aleksandar Radenkovič z ministerstva vnútra a dodal, že za minulý mesiac v Srbsku pri dopravných nehodách zahynulo 12 chodcov. Na vojenskom letisku plukovník pilot Milenko Pavlovič v Batajnici sa dnes slávnostne zaznamenal 2. december, deň 204. leteckej brigády, na pamiatku dňa, keď v roku 1949 vznikol 204. stíhací letecký pluk. Tento pluk bol formovaný na letisku Zemunik, v roku 1950 sa premiestnil na letisko Zemun a od 15. mája 1951 sa presťahoval na novo vybudované letisko v Batajnici, kde zotrváva do dnešného. Dňa. Za 73 rokov existencie je táto jednotka známa svojou silou, a to nie iba v našich priestoroch, ale aj širšie. V roku 1962 bolo do prevádzky uvedené lietadlo MiG-21, čím sa táto jednotka zaradila medzi prvé na svete, ktorá bola vybavená nadzvukovou stíhačkou. Dnes bol aj položený veniec na pamätník padlým príslušníkom tohto oddielu. Už tradične sestra Zorana Radosavljeviča, ktorý zahynul pri bombardovaní v roku 1962,
1999 odovzdala ocenenie najlepšiemu jednotlivcovi a vyhlásené boli aj motivačné opatrenia pre ostatných zaslúžilých členov jednotky. Na oslave okrem početných príslušníkov z iných jednotiek prítomní boli aj predstavitelia lokálnych samospráv, bývalí príslušníci jednotky a príbuzní padlých pilotov. Oznámenie pre občanov obce Stará Pazova. V období od dnes do 11. decembra sa bude vykonávať kontrolné sčítanie obyvateľstva v rámci sčítania 2022, a to na územiach Starej Pazovy a Vojky u tých občanov, kde treba doplniť alebo spresniť niektoré informácie. Vyzývajú sa občania, aby reagovali na kontrolné sčítanie obyvateľov, domácnosti a bytov, aby sa sčítanie mohlo úspešne uzavrieť. Je adventný čas, k tomuto obdobiu patria rôzne podujatia, ktoré sa týkajú zimy, Vianoc, dobrosrdečnosti a na jeden zaujímavý koncert, ktorý sa v Starej Pazove v Evanjelickom chráme Božom bude konať v nedeľu o 18. hodine, vás pozýva pán farár Igor Feldy. A tohto roku budeme mať ekumenicko-diakonický koncert, na ktorom nám vystúpia predstavitelia z troch cirkví, teda z našej slovenskej evanjelickej cirkvi, bude to chór Tília, potom zo srbskej pravoslavnej cirkvi budeme mať jedného pojca a z rímskokatolíckej cirkvi zo Zemunu, už naši tradiční hostia, chór svätej Cecílie. Bude to viac menej vianočný obsah a veríme, že budeme prežívať krásne aj také kultúrne aj duchovné chvíle, tak srdečne pozývam našich divákov, aby sa zúčastnili tohto koncertu, a to aj z toho dôvodu, že je to diakonický alebo humanitárny, to znamená, je vchod voľný, ale kto chce, môže nechať podporu finančnú pre naše siroty v Kenii. Pozvánka do kina v pondelok a útorok sa premieta v kine Stará Pazova. Tentoraz ide o tieto tituly. Pozor, výnimočne o 18. hodine sa nebude premietať film pre deti, ale pripravený je nový 70-minútový ruský dokument Lastavice Christove. O 20. hodine je na programe titul Vera, 130-minútová srbská dráma o labyrinte špionských hier na Balkáne. Vstupné do kina je 350 dinárov. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy, líderky v Banka Poštanská štedionica Superligy Srbska a jediný tým s maximálnym počtom bodov v tabuľke v sobotu 3. decembra privítajú súperky z Indie. Zápas 9. kola sa bude hrať v hale jednoty so začiatkom o 19. hodine. Volejbalistky Omladinca z Nových Bánoviec v nedeľu 4. decembra budú hrať na svojom teréne v rámci 9. kola Superligy Srbska a oproti ním sa postavia súperky z Nového Sadu. Zápas začína o 18. Hádzanárky Mladosti z Novej Pazovy budú hrať vo finále Pohára Vojvodiny. V tohtoročnom finále sa stretne klub ŽRK Srem zo Sriemskej Mitrovice a Novopazovčanky z Mladosti. V finále sa bude konať pravdepodobne v Kikinde a naplánované je na 20. alebo 21. december. V rámci Arkus Ligy hádzanárky Mladosti budú hrať v rámci 9. kola v Kragujevci s družstvom Rádničky a bude to na programe zajtra o 20. hodine. Detský šachový festival 2022 sa bude konať zajtra v Starých Bánovciach v hoteli Riverin. Takýto druh festivalu sa u nás organizuje poprvýkrát pod záštitou obce Stará Pazova a podporili ho Šachový zväz Srbska a Šachový zväz Vojvodiny. Slávnostné otvorenie je na programe o 10.30 a začiatok hier o 11. hodine. Zúčastnia sa tu deti vo veku od 9 do 17 rokov, podelení na 4 vekové kategórie. Vstup na súťaž bol bezplatný a deti získajú poháre, medaily a ďalšie hodnotné ocenenia. Koordinátor festivalu Aleksandar Míč vyhlásil, že sa prihlásilo až 165 detí, čo je vynikajúci počet s ohľadom, že ide o prvý ročník súťaže.
V organizácii Vspieračského zväzu Belehrada podľa pravidiel Medzinárodnej vspieračskej federácie sa na štadióne Partizán v Belehrade konala súťaž Medzinárodná belehradská trofej 2022 v olympijskom vspieraní. Zúčastnil sa tu aj vspieračský klub Jednota Stará Pazova a dosiahol výborné výsledky. V kategórii do 71 kg Želmíra Mikľanová získala tretie miesto a patrí jej bronzová medaila. V kategórii do 76 kg Jelena Dekyčová získala rovnako tretie miesto a bronz. Víkend bude prevažne oblačný, v sobotu aj s niekoľkými slnečnými intervalmi, ale prevažne bude zamračené. Teploty budú pod 10, minimálne hodnoty 3 až 5 stupňov a maximálne 8 až 9. V sobotu vietor mierny z východu, v nedeľu zafúka rovnako z východu, ale o niečo silnejšie. A tradične na záver zo pár mien, kto oslavuje meniny vo Vojvodine. Dnes Budislav, zajtra Slavomír a v nedeľu Barbara. Oslávenci dali bodku za piatkovými správami. Príjemný víkend.